Jarné upratovanie sa nemusí týkať iba našich domovov, ale aj okolia. Pri príležitosti Dňa Zeme sa spojili dobrovoľníci, aby na viacerých miestach v meste a okolí vyčistili prírodu od toho, čo tam nepatrí. Niekedy je až neuveriteľné, čím všetkým si znečisťujeme naše prostredie. Plastových fliaš, zo skla fliaš, spálenky hlavne. A kadejaké topánky, koberce, všetko možné. Tým viete, vo vode je toho strašne moc, lebo ľudia všetko do vody háču. Ľudia vyhadzujú a nevážia si prírodu. Ja by som povedal, že by mali dať do kontajnera a nie vyhodiť do prírody. A príroda sa s tým nevie vysporiadať. Výsadba kríkov, stromov či drevín, no hlavne čistenie prírody od odpadov. O tom bol aj tento rok Medzinárodný deň Zeme. Ten už od roku 1970 pripadá na 22. apríla a vznikol ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Každý rok sa k tejto iniciatíve pripája viac ľudí. Už 6. rok sa vyše 100 dobrovoľníkov stretla aj v Bielom potoku. Sú noví ľudia, to som veľmi rád. A čo som prekvapení, v hojnom počte prišli cykloturisti a tí sa presunuli do oblasti Liptovská osada. Od Ružomberka po Bielý potok každoročne nám pomáha základná škola Dotyk. Práve na školách sa za posledné roky kladie veľký dôraz na environmentálnu výchovu, no miestni sa hnevajú, že je stále veľa takých, ktorí odpad hádžu do potokov. To ide tam z vrchu, to voda donesie, všakže dole vodova tu nás sú, keď už príde na týchto stavidlách, tam sa to zachytí, príde väčšia voda, preplaví to cesto a tu sa to znova na týchto kroch ako zachytí. Voda klesne a je toho všetko tu nachytané. Asi 12 vriec, čisto len. Na jednom mieste, tu, kde sa chodíme kúpať, najmenej 12 vriec sme našli. Takýchto miest je len na tomto úseku niekoľko. Často ide dokonca o čierne skládky, s ktorými si už dlhšie nevedia dať rady. Na Vapenke je tam strašný bordel. To sa samé nárazníky, čierna skládka, áno. A tam by si mali dať tí, čo na to dohliadajú, pozor na tých, ktorí tam háču. Čistenie okolia spojilo ľudí. Okrem dobrej veci, ktorú urobili, sa snažili aj pri upratovaní zabaviť. Niekedy možno práve na tom, čo všetko sa dá v prírode nájsť. To je z hovedzieho dobytka, to niekto tam vyhodil. A toto, že vraj líška. Zaujímavými nálezmi boli osobné doklady, koberce či vrece peria. Niekedy išlo ale aj o hodnotnejšie úlovky. Tento rok máme úlovok 10 €, minulý rok to bolo 100 austrálskych dolárov. A minulý rok boli aj šperky, tak dúfam, že my sme ešte neskončili, že ešte nejaké nájdeme. Áramok, aký sme tu našli? Z bielozlata. A ešte tie, čo sme tu našli? Tie chorvátske kúni. Minulý rok sme tu našli švajčiarske hodinky, ženské. Podobné upratovanie bolo na viacerých miestach v meste a okolí. Aj blízke obce sa snažili dať do poriadku miesta, ktoré radi navštevujú aj Ružomberčania. Priložiť ruku k dielu prišli do Ľudrovskej doliny fanúšikovia z Konkordie. Ako fanklub chodíme podporiť ten Ružomberok, tak si myslím, že takéto veci tiež patria k tomu životu v Ružomberku a v okolí, takže prídeme radi vždy niekde. Tí, čo chodia na podobné brigády, pravidelne tvrdia, že situácia s odpadkami je lepšia, ako tomu bolo pred pár rokmi. Napriek tomu je stále čo robiť. Patrilo by nám aspoň 2-3 mesiace takto po víkendoch chodiť. Ale musím povedať, že na druhej strane sa to už trošku upravuje. Tí ľudia sú začínajú byť trošku uvedomili, čo sa mi páči. Na druhej strane je chyba aj to, že hodne vecí sme našli takých, ktorí zanehali v hore Pilčíci a nie turisti, čo je chore, lebo ten by si mal vážiť svoje pracovné prostredie. Aj v Ľudrovej ukázali, že dobrý starosta vie, ako prilákať ľudí na podobné aktivity. Motivácií bolo niekoľko. Hlavnou je tá starostlivosť životné prostredie. A teda už čo k tomu patrí aj to občerstvenie nejaké, či už pitný režim, alebo potom aj nejaký gulážik. Takže to je také lákadlo, ktoré isto ľudí priláka. To, v akom prostredí žijeme, je hlavne o ľuďoch. S výchovou je preto potrebné začať od útleho veku. No tak snažíme sa, no zatiaľ sa dneska moc to nenarobil, no ale no aspoň vie, čo bude treba robiť do budúcnosti. Miško môj, čo robíme so smeťami? Štárke mu dáme do vrecka, správne, aj to je riešenie.